O úspechoch žarnovických karatistov vás informujeme pravidelne počas roka a o ich kvalite nie je pochýb, o čom svedčia aj nasledovné tabuľky najvýraznejších úspechov v uplynulej sezóne. A to sme tam nezahrnuli ešte nemedajlové úspechy. Moja prvá súťaž bola v Žarnovici, vyhral som 3. miesto. Potom sme boli v Banskej Bystrici a v Žiline, tam som nevyhral nič, vlastne som prehral. A nič sa nestalo, bolo jedno. Ďalšie bola Žilina, Poprad a tak ďalej. A nič moc. No, túto sezónu akože som väčšinou skončil na 4. mieste. A ako nebolo to moc úspešný rok. Minulý bol lepší. No, minulý rok som získal aj 2. miesta, ale tento rok som skončil iba na 4. mieste. Na väčšine súťaže. Už podľa predchádzajúcej tabuľky bolo jasné, že za najväčšími úspechmi tejto sezóny stoja dve mená. Ariana Nikoleta Čela a Nikola Miksajová. Jednoznačne máme majsterku Slovenska za minulý rok, Nikolu Miksajovú. Ďalej máme na majstrovstvách Slovenska v kategórii 7-8 ročných máme umiestnenie na majstrovstvách Slovenska 2. miesto. Je to Ariana Nikola Čela. Je to šikovné dievčatko, ktoré vlastne súťaží prvú sezónu. Vidno, že má snahu, to je to najdôležitejšie, ale má aj vrodené nejaké tie predpoklady na to, aby bola úspešnou pretekárkou. Ako ďalšie musím spomenúť, že máme ďalšieho majstra karate. To znamená, že náš ďalší pretekár získal technický stupeň prvý dan, čo svedčí o tom, že tá jeho vyspelosť by mala byť na úrovni majstra. Je to prvý majstrovský titul a stupeň, ale jednoznačne svedčí o tom, že cvičí niekoľko rokov, že sa tomu venuje a že tá technická stránka je na pomerne vysokej úrovni. Týka sa to našej pretekárky Nikoly Miksajovej, ktorá sa zúčastnila tento mesiac na skúškach na dan, získala úspešne, vykonala skúšku na prvý dan. Nikola nesklamala ani na ostatnej súťaži túto sobotu na domácej pôde na 14. ročníku majstrovstiev Žarnovice, kde si do zbierky medailí započítala 2 zlaté. V kata aj v kumite junioriek 16-17 ročných. Vlastne podala sa kategória, čiže som mohla nastúpiť aj ja do 16-17 rokov. Bolo to vlastne bez rozdielu váh, takže sme sa stretli vo určitých váhach rôznych. A postupila som vlastne do finále a to som vyhrala. V sobotu sa zišlo v telocvični strednej odbornej školy v Žarnovici 23 družstiev z celého Slovenska, čo činilo 276 štartov v kata aj kumite. Samozrejme, Nikola nebola jediná zo Žarnovice, ktorá si odniesla medaily. Dobre sa darilo aj Emke Roškovej a Jozefovi Dominikovi Národovi, ktorí si v kumite, každý vo svojej kategórii, odniesli po bronzovej medaily.